Pán poslanec Kušnýr. Ďakujem za slovo. Chcel by som k tomu novému rozdeleniu komisii len dať také malé upresnenie. K tej komisii pod číslom 3, Komisia stavebná a dopravy, ten názov je oproti pôvodným komisiám, ktoré sa zlúčujú do tejto komisie, opticky krátky a môžu vystavať otázky, že kde sa stratila tá funkcia územno-plánovacia, respektíve kde sa stratila oblasť informatiky. Tak tu by som len rád doplnil, že tejto spojenej komisii novej by tá územno-plánovacia činnosť mala ostať aj naďalej, čiže táto komisia sa jej má venovať. A takisto aj oblasť informatiky bude súčasťou tejto komisie. Len z dôvodu, že aby sa zase tá komisia nemala nejaký veľký názov, tak len upresňujem, že v tomto skrátenom názve sa nachádzajú aj tieto oblasti, aby náhodou nedošlo k tomu, že rušíme informatiku alebo rušíme územno-plánovaciu činnosť. Ďakujem.